Dobrý deň, dámy a páni, vitajte na tlačovej konferencii Hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti s témou 175 rán do srdca matky, ako sú na Slovensku potlačané práva detí a ich rodičov. K téme sa vyjadria predstavitelia Hnutia Oľano, konkrétne tieňový minister školstva za naše hnutie, pán Miroslav Sobko, a takisto pani Ľubomíra Hnatič, matka a učiteľka. Pán Sobko, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem, som veľmi rád, že ste prišli v takovom počte a som veľmi rád, že budete pozorne sledovať túto tlačovú konferenciu. Samotný názov, ktorý som zvolil, je preto, aby som upozornil na jeden veľmi dôležitý fakt. Nielen v tomto prípade, ale mnohých iných na Slovensku dochádza k potláčaniu práv detí a ich rodičov. Konkrétne v tomto, o ktorom sa za chvíľočku dopočujete, v tomto príbehu, ktorý vám tu bude predstavený, došlo celkovo 175 krát zmarenému právu na stretnutí s vlastným dieťaťom. 175 krát. Je to ukážka toho, ako nefunguje náš systém. Ako sme dopustili, aby boli potláčané práva detí a ich rodičov, aby sme zároveň upozornili na tejto tlačovej konferencii, čo konkrétne musíme zmeniť a o čom by mala vedieť celá verejnosť na Slovensku. Celý tento príbeh vám teraz predstaví pani učiteľka, ale najmä matka Ľubomíra Hnatič, ktorá vám povie, čo sa jej v jej živote stalo. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak chcela by som v prvom rade povedať, že priala by som si teraz byť doma so svojim vlastným dieťaťom. Avšak nie je to možné. A nie som tu len dnes za seba, ale som tu za všetky detičky a rodičov na Slovensku, ktorí sú vedome a cielene izolovaní. Som tu dnes preto, aby detičky, ktoré nemohli byť so svojou mamičkou alebo oteckom počas Vianoc v roku 2019 ani v roku 2018 a mnohé deti ani 5-6 rokov po sebe, aby mali nádej, že sa to zmení. Cítim to ako svoju morálnu povinnosť informovať nielen širokú, ale odbornú verejnosť. Začalo sa to 11.10.2017, keď otec naše dieťa násilne vzal bez môjho súhlasu. V tom čase naše dieťa malo iba 2 roky a bolo dojčené. A tento čin zjavne si vopred pripravil, pretože znalkyňa Viera Trúsková súkromný znalecký posudok vypracovala už 12.10.2017. Aj keď otca nevyšetrila a mňa ani len nevidela, v svojom znaleckom posudku konštatovala, že odporúča zveriť dieťa do starostlivosti otca. Podľa znalkyne Truskovej dvoročné dieťa bolo patologicky fixované na matku. A dieťa v tom čase ani verbálne nevedelo komunikovať. A znalkyňa Trusková dostala už viackrát finančnú pokutu za svoje znalecké posudky z Ministerstva spravodlivosti pre porušenie povinností vyplývajúcich zo zákona o znalcoch. V zápätí advokátka 16.10.2017 podala návrh na neodkladné opatrenie, aby dieťa bolo zverené otcovi, ktorý si vopred pripravil viacero súkromných znaleckých posudkov a vymyslel rôzne trestné oznámenia a iné nepravdivé tvrdenia, ktoré dodnes neboli verifikované. 20.10.2017 súdkyňa Okresného súdu Košice 2 Agata Burkušová zverila dvojročné dieťa do starostlivosti otca, a teda až potom, ako otec násilne pripravil 11.10.2017 toto odobratie. Súdkyňa nezdôvodnila, prečo zveruje dieťa otcovi. Kolizný opatrovník sa k odvolaniu vyjadril tak, že dieťa odporúča zveriť mne a otcovi určil právo styku stretávania sa každý druhý víkend. Senát 8 COP Krajského súdu v Košiciach v zložení predsedničky Senátu Ludviky Bodnárovej a členiek Senátu Diany Solčaniovej a Mariany Hraboveckej potvrdil uznesenie Okresného súdu Košice 2, pričom sa nevyjadril
predloženým relevantným dôkazom a neprihliadal ani na stanovisko kolizného opatrovníka. Krajský súd v Košiciach uznesenie potvrdil a rozhodol, že sa môžem s dieťaťom stretávať 2 razy do týždňa po 3 hodiny. Chcem povedať, že neexistuje ani jeden jediný dôvod, prečo mi mali zobrať 2-ročné dojčené dieťa. A takmer 20 rokov vyučujem, som učiteľka a teda tento štát mi zveruje vaše deti, aby som sa o nich starala do poludňa, aby som ich vyučovala. Dáva mi zodpovednosť za vaše deti a zároveň tento istý štát mi po obede zakazuje byť s vlastným dieťaťom. Otázkou zostáva prečo? Lebo niekto si to vie vybaviť? Súdkyňa okresného súdu Košice 2 v konaní o rozvod a úpravu pomerov k maloletému dieťaťu po rozvode požiadala znalecký ústav o vypracovanie znaleckého posudku. Znalci sa prikláňajú k tomu, aby maloleté dieťa bolo zverené do starostlivosti matky. Okresný súd Košice 2 obdržal tento znalecký posudok dňa 4.2.2019. Dnes je 3.2.2020. Za celý rok sa neuskutočnilo ani jedno pojednávanie a dodnes nie je ani vytýčený termín na pojednávanie. Zatiaľ otecko nerešpektuje pravoplatné uznesenie krajského súdu a zmaril 175 stretnutí podľa pravoplatného uznesenia. Prečo súd nekoná v súlade so zákonom a nevyužíva aparát, ktorý má k dispozícii na nápravu tejto nezákonnej situácie? Moje návrhy sa bez adekvátneho vysvetlenia zamietajú. Súdkyňa okresného súdu Košice 2 Agata Burkušová, ktorá má vedomosť o relevantných skutočnostiach závažného charakteru, ako aj o listinných dôkazoch, ktoré vyvracajú nepravdivé tvrdenia otca, v poslednom uznesení konštatovala. V predmetnom konaní bol upravený styk matky s maloletou v rozsahu účelu inštitútu neodkladného opatrenia, preto možno konštatovať, že realizácia práv maloletej obsiahnutých a garantovaných dohovorom o právach dieťaťa, ako aj rodičovských práv a povinností oboch rodičov, je riadne zabezpečená a v tomto prípade nie je potrebné bezokladne upraviť pomery, nakoľko záujem maloletého nie je ohrozený. Napriek tomu, že má vedomosť, že bolo 175 krát zmarené toto stretnutie. A teda súd neposkytuje ochranu a právnu istotu človeku, súd poskytuje ochranu a právnu istotu človeku, ktorý vedome a cielene marí styk s dieťaťom a naopak neposkytuje túto ochranu dieťaťu, ktoré má právo na oboch rodičov a matke, ktorá sa viac ako 2 roky bez akéhokoľvek výsledku domáha ochrany svojich práv a práv dieťaťa všemožnými zákonnými prostriedkami. Otec odmieta, nerešpektuje odporúčania lekárov, odborníkov, zabraňuje v styku matke, porušil aj neodkladné opatrenie na Vianoce, na Veľkú noc. Bez súhlasu matky cestuje s dieťaťom do Ruska. Otec medzi listinné dôkazy zaradil aj potvrdenie o tom, že sa bude zdržiavať na Slovensku. Toto potvrdenie mu vydali, že jeho prítomnosť na Slovensku si vyžaduje po dobu minimálne 2 roky. Skutočnosť bola však taká, a teda v rozpore s týmto potvrdením, že otec od novembra 2017 už vycestoval 13 krát do Ruskej federácie a od 30.10.2019 sa údajne nachádza v Ruskej federácii. Ja som nikdy nedala súhlas na vycestovanie. Aj o tomto má súd vedomosť, ale zjavne v tom nevidí porušovanie mojich práv a práv môjho dieťaťa. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila globálny stav zdravotnej núdze a odporúča sa vyhýbať sa letiskám kvôli rýchlo šíriacemu sa koronavírusu. Aj z tohto pohľadu život mojej dcery je ohrozený, pretože otec pravidelne cestuje Moskva a Budapešť. Vylúčenie matky zo života dieťaťa len na základe subjektívnych tvrdení otca dieťaťa je hrubý zásah do práv dieťaťa zo strany súdov. Dieťa má právo na plnohodnotný styk s oboma rodičmi. Právo na ochranu pred nezákonným a násilným zaobchádzaním.
Okresná prokuratúra Košice 2 dala pokyn na vznesenie obvinenia pre prečin marenia výkonu úradného rozhodnutia podľa paragrafu 349 trestného zákona až po viac ako 150 zmarených stretnutiach. Prokuratúra z neznámeho dôvodu nemá záujem o vykonanie znaleckého dokazovania vo veci týrania blízkej a zverenej osoby, ktoré sa tiež vedie na kriminálnej polícii v Košiciach. Zatiaľ, čo Krajská prokuratúra Košice sa vyjadrila jasne, citujem, z celého doterajšieho konania je evidentná snaha otca maloletej eliminovať a minimalizovať kontakt matky s maloletou a matku zo života maloletej úplne vylúčiť. Od 2.11.2017, kedy otecko podal návrh na rozvod manželstva a úpravu a povinnosti, termín pojednávania nie je známy. Predseda okresného súdu Adrián Pažur opakuje už viac ako 2 roky iba jednu vetu, že dohliada na plynulosť. Ja by som sa chcela spýtať ako laik, pán doktor Pažur, je podľa vás tento dohľad adekvátny? V tejto kauze bolo iba dvojročné dojčené dieťa násilne odňaté od matky a následne súdkyňa Burkušová na základe klamlivých tvrdení otca zverila dieťa do starostlivosti otca. A neustále sú porušované práva dieťaťa. Advokátka podala návrh na neodkladné opatrenie 16.10.2017 a súdkyňa Burkušová rozhodla 20.10.2017. Dnes, opakujem, je 3.2.2020 a súd nebol schopný adekvátne zaujať stanovisko k relevantným dôkazom matky ani vytýčiť pojednávanie vo veci rozvod a spravodlivo rozhodnúť. A chcela by som sa trošku venovať teraz aj také všeobecnejšie téme, čo je výkon rozhodnutia na Slovensku. Rovnako aj výkon rozhodnutia v našich pomeroch je nepoužiteľným inštitútom. Štát, ktorý nie je schopný zabezpečiť vykonateľnosť svojich rozhodnutí, nie je právnym štátom. A takýto štát je na plač. Štát má moc a má k dispozícii aj silu, či už v podobe represívnych zložiek alebo v podobe exekúcie výkonu. Štát rezignuje na svoju úlohu a povinnosť zabezpečiť výkon spravodlivosti a výkon rozhodnutia. Tu by som vám chcela ukázať, toto je len časť z pojednávaní a konaní, do ktorého ma tento štát v podstate dostal tým, že môj manžel požiadal o rozvod. Toto pojednávanie je do rozvodu, toto je pojednávanie rozvod a práva a povinnosti po rozvode. Tieto M-kové konania sú práve, o čom chcem hovoriť, to je návrh na výkon rozhodnutia, aby ste tomu rozumeli. Ak sa dostanete k pravoplatnému rozsudku alebo uzneseniu, a máte teda právo stretávať sa s vlastným dieťaťom, či už je alebo nie je arbitrárne, tak stále musíte ešte potom požiadať o tzv. Návrh na výkon tohto rozhodnutia. Ja som podala prvý návrh 43 EM/3/2018, kde súdkyňa nariadila výkon, ale keďže sa v neodkladnom opatrení zmenili dátumy stretávania sa s dieťaťom, tak som musela podať nový návrh 14 EM/6/2018. Avšak, keď sme prišli na krajský súd s odvolaním, čo znamená aj pre každého z rodičov náklady na právnikov, ako aj náklady na ďalšie získavanie relevantných listín, tak došli sme k tomu, že v prvom prípade 43 EM/3/2018 pani doktorka Burkušová ani nezrušila, ani v podstate nevykonala výkon rozhodnutia. A teda sme zostali v stave, keď znova v tomto prípade žiadame, buď aby doktorka Burkušová zrušila tento výkon alebo pokračovala vo výkone. A tak ďalej, všetky konania na súde sú vlastne trestom pre rodiča, ktorý má v ruke pravoplatné uznesenie súdu.
Takisto na okresnej prokuratúre sa vedú rôzne trestné stíhania. Toto je len časť z nich. A takisto občan tejto republiky na to, aby si mohol zaplatiť všetky tieto konania, potrebuje veľkú sumu peňazí. Ja som učiteľka, ja mám priemerný plat 750 eur. A všetky tieto konania, keďže si potrebujete zaplatiť advokátov a písať rôzne návrhy odvolania, sťažnosti, stojí enormne veľa peňazí. A preto si myslím, že jediným účinným spôsobom, ako zabezpečiť výkon rozhodnutí o styku rodiča s maloletým dieťaťom, je represia v podobe okamžitého stíhania rodiča, ktorý súd rozhodnutie nerešpektuje. Toto vyžaduje jednak zmenu prístupu OČTK, ako aj zmenu znenia príslušnej skutkovej podstaty trestného činu marenia výkonu úradného rozhodnutia vo vzťahu k rozhodnutiam týkajúcich sa maloletých detí. Pokiaľ povinný rodič bude vedieť, že v prípade nerešpektovania rozhodnutia o styku mu hrozí trestné stíhanie a následné odsúdenie, bude motivovaný rozhodnutie rešpektovať. Opakovaná recidíva, tak ako každá iná, by viedla k nepodmienenému trestu odňatia slobody. Je neprijateľné za súčasného legislatívneho stavu a stavu rozhodovacej praxe súdov, kedy v prípade zmeny neodkladného opatrenia v priebehu konania dochádza k zastaveniu konania o výkon rozhodnutia s poukazom na zánik exekučného titulu. Ide pritom stále o to isté konanie, týkajúce sa styku rodiča s dieťaťom. Je jedno, že rozsah styku s novým maloletým, s novým neodkladným opatrením zmenil, či už rozšíril alebo zúžil. Takto výkon stráca svoj zmysel, lebo s novým neodkladným opatrením sa celá mašinéria výkonu rozhodnutia zopakuje. V prípade, že povinný rodič nerešpektuje ani nové neodkladné opatrenie, musí spustiť znova a nanovo, budú vykonané tie isté úkony, aké už boli vykonané v súvislosti s výkonom skoršieho neodkladného opatrenia. Pritom ide stále o to isté konanie týkajúce sa toho istého maloletého dieťaťa a styku nepreferenčného rodiča s ním. Konanie vo veci samej je vždy len jedno a dané neodkladné opatrenie sú naň naviazané. Potrestaný v skutočnosti je rodič, ktorý má v ruke pravoplatné uznesenie. Konanie o výkon rozhodnutia musí byť rýchle, inak stráca svoj význam a vznikajú nenapraviteľné škody na psychike a vzťahoch. Kým sa dostaneme k tomu, aby súd mohol začať niečo robiť, dieťa celkom zabudne a zavrhne oprávneného rodiča. Tu by som vám chcela ukázať, je to, podľa zborníka s názvom Efektivita výkonu rozhodnutia vo veciach starostlivosti súdu o maloletých, po rekodifikácii civilného procesu je zrejme, že percento zrealizovaných výkonov je veľmi chabé. V roku 2016 bolo celkovo 629 doručených návrhov na nariadenie výkonu súdneho rozhodnutia vo veciach maloletých detí a z toho bolo vykonané súdom iba 31. Dlhodobé nerešpektovanie uznesenia či rozsudku a vedomé a cielené obmedzovanie práv dieťaťa na rovnocenný vzťah rodičov je spoločensky nebezpečné správanie. Apelujem na súd, prokuratúru a sociálku, aby zabránili vylúčeniu matky zo života maloletého dieťaťa. V tak útlom veku aj niekoľko mesiacov je markantne dlhá doba. Moje dieťa už od mája 2019, teda 8 mesiacov, nevidelo svoju mamičku. Otecko nie je schopný rešpektovať práva druhého rodiča na stretávanie sa s dieťaťom v zákonnom rozsahu. Špecifikom týchto vzťahov je, že podliehajú zmenám, z ktorých mnohé môžu mať nenávratný charakter. Preto by garancie štátu pri ochrane práva na stretávanie mali byť zvlášť rýchle a účinné. Chcem len uviesť príklad, lebo mnoho sudcov, ako aj prokurátorov a advokátov sa vyhovárajú na individualitu každého z prípadov. A ja by som chcela podotknúť, že
ak dieťa sa rozhodne napríklad nechodiť do školy, aj vtedy súd začne sa zaoberať individuálne každým jedným dieťaťom a vytvorí novú miestnosť na súde na vypočúvanie tohto dieťaťa? Alebo sa predpokladá, že rodič je schopný pripraviť dieťa do školy a vysvetlí mu, prečo je to dôležité? Ak rodič by podporoval dieťa a bránil mu, aby do školy chodilo, vtedy by sme to považovali za zvrátené. Ale na Slovensku máme situáciu, kde stovky rodičov vedome a cielene bránia stretávaniu sa s druhým rodičom. A toto súd považuje za akceptovateľné? Je to vôbec možné? Toto je nočná mora, ktorou si prechádzajú momentálne stovky rodičov na Slovensku. Nie je súd neetický a nemorálny? Prečo my, občania, prečo dovolíme, aby takáto situácia vôbec vznikla? Nie len dieťa trpí, nie len otec či matka, ale trpí celá rodina a teda aj celá spoločnosť. A na záver by som len chcela povedať krátky úryvok. Babička napísala aj takú prosbičku v mene môjho dieťaťa. Bože, ty ma poznáš po mene, vráť mi prosím moju mamu. Zabudol si, narodila som sa mojej mame. Ja nechcem byť sirota. To je všetko, ďakujem. Ešte pripomeniem nelichotivú štatistiku nášho systému, kde sme dopustili, aby to dopadlo práve takto a kde dnes reálne existuje nevymožiteľnosť svojich týchto práv rodičov a najmä práv detí. A tiež si dovolím pripomenúť z tohto miesta. Pre tých, ktorí by len pokrčili ramenami a povedali, že takto chodí. Článok 41 Ústavy Slovenskej republiky. Odsek 4. Starostlivosť o deti a ich výchova je právom rodičov. Deti majú právo na rodičovskú výchovu a starostlivosť. Práva rodičov možno obmedziť a maloleté deti možno od rodičov odlúčiť proti vôli rodičov len rozhodnutím súdu na základe zákona. Na základe zákona. A u nás sa deje to, že celá veľká skupina vymazaných rodičov napriek zákonu nemá prístup k svojim deťom. A najmä ich deti nemajú prístup k svojim rodičom. Toto je vec, ktorá musí byť verejne jasne odkomunikovaná a verejnosť si musí uvedomiť, že tento problém tu je. A musí dôjsť k okamžitej náprave. Nielen v zákonoch, ale najmä v jednotlivých inštitúciách, ktoré zlyhávajú. Poprosím otázky. Dagmar Hrubšová, Teatri. Pani Hnatič, vy ste tento váš prípad sama nazvala kauzou. Teraz ste to zasadili už do takého širšieho rámca, že nejde teda len o váš prípad, ale že takéto praktiky alebo s takýmito vecami sa teda stretávajú rodičia na celom Slovensku. Možno, ak by sme to mohli vysvetliť, teda vy tú vinu pripisujete komu? Nepružnosti súdov alebo tomu, že možno teda pán manžel to vedel nejako vybaviť, že kde je teda ten problém, ak by sme to mohli zhrnúť. A ešte otázka na vás. Pán Sobko, vy ste teda tieňový minister školstva. Nie je toto ale skôr agenda ministerstva práce alebo spravodlivosti? Ja. Dobre, ja by som chcela na túto otázku odpovedať takto. Tento problém je vážnym spoločenským problémom celého Slovenska. Je to široko rozsiahly problém, ak sa začnete o to reálne zaujímať a pozrite si XY kauz, ktoré na Slovensku prebiehajú. Ja by som nevedela v tomto prípade definovať alebo vymedziť jedného z účastníkov tohto konania. Je to celá mašinéria, ktorá bohužiaľ takto funguje. A aj keď každý prípad môže byť špecifický, zásadné nejaká štruktúra sa opakuje. A teda odporúčam aj tu na všetkým zúčastneným, aj rodičom, aj babičkám,
aj najbližšej rodine, aj všetkým, ktorí môžu pomôcť v tejto veci. Myslím si, že ak prichádzame o vlastné deti, tak nič horšie v tejto republike nemôže byť. Ani to, že prídu moslimovia, ani to, že ja neviem, čo tu príde. Jednoducho problém máme my a my sa tvárime, že sme kresťania. A my si robíme zle navzájom. Táto mašinéria, ktorá funguje na súdoch, ktoré v spolupráci so znalcami a advokátmi, myslím si, že už aj vtáčky o tom spievajú. Takže kľudne verím tomu, že ak budete mať záujem, veľa sa dozviete. No, dovolím si veľmi stručne odpovedať aj na vašu otázku, najmä z tohto pohľadu, že dnes tu stojím hlavne ako zvolený reprezentant občanov Slovenskej republiky, kde som sľuboval, že budem hájiť ich záujmy. A keďže sa na mňa pani Ľubomíra obrátila, dal som jej tento priestor, aby sa celé Slovensko dozvedelo, čo sa stalo. Nielen jej, ale aj ostatným, jej podobným rodičom. A tiež tu stojím aj ako otec, ktorý si nevie predstaviť, že by sa takto správal ku matke svojich detí, k vlastným deťom a úprimne nerozumie tomu, ako sme dospeli do štádia, že dospelí v rámci svojich manželských vojen zaťahujú do toho svoje deti a trpia najmä tieto deti. Čiže je to z tohto pohľadu môj apel. A v spolupráci s mojimi kolegami, keď sme vypracovali aj celú koncepciu rodinnej politiky, chceme riešiť tieto problémy, aby došlo k spružneniu celého systému a najmä, aby bola vyvodená personálna zodpovednosť tých, ktorí zlyhávajú.